V nej bolo množstvo hlinených tabuliek. Presne takých, aké boli vystavené v múzeu na námestí. Doteraz si živo pamätám, ako sme s otvorenými ústami zízali na Dávidov objav. Fotrovci! Jedno sme však vedeli úplne presne. Klinopisné tabuľky Dávidovho starého otca tu stále niekde boli a čakali na svoju príležitosť. Preberiem sa s neuveriteľnou opicou. Naivne si myslím, že včerajší masaker na Temži rozchodím. Končím v parku za Tate Gallery natiahnutý na trávičke, ako je tu našťastie, ale dobrým zvykom. Aj keď od nášho rozchodu ubehlo niekoľko mesiacov, vlastne skoro rok, stále myslím na Renátu. Niekde pod bary, medzi teplé vody Jadranu, piesočnaté pláže, ospalé bufety a továrenské komíny neďalekého mestečka sa vyberie dúo dievčat zo stredného Slovenska. Netrvá dlho a jedna z nich si to už rozdáva s albánskym roznášačom praclíkov a kávy. So svojimi novými skúsenosťami sa zveruje svojej spoločničke. Hovorí dokonca o postorgastickej strate vedomia. Rusovláska Agáta, o rok mladšia od svojej odvážnej sexuálnej príchopničky, neváha, poďme sa do experimentovania, začne študovať archeológiu a históriu na istambulskej. Každé tajomstvo sa raz musí vyzraniť, inak by sa o ňom nikto nedozvedel a nebolo by to tajomstvo. Nemusíš sa báť, nič nelegálne sa tu nedieje, tajné služby prejdú úplne iné. Na tabuľkách ukradnutých v Bagdade sa okrem kódu nachádza aj zrozumiteľný nápis. Pomocou kľúča rozsvietiš svet.